A už v tejto chvíli si pozývam k nám na pódium najpovolanejších a myslím si, že v tejto chvíli pre nás najdôležitejších ľudí. Nášho producenta Peťka Klimenta. S manželkou Silvinkou. Vítaj. Ďakujem krásne, aj ty vítaj. A teda na vašom programe, ale nie ste tu len tak pre nič za nič. Ja som teba oslovila ako prvú a musím povedať, že srdiečko mi búchalo, keď som zatelefonovala a spýtala som sa, či nám pokrstíš naše druhé CDčko. Nesmierne som šťastná, v tejto chvíli nebudem kecať, ale teraz môžete vy. Nech sa páči. Tak my radi to pokrstíme, pretože skupina, teda duo, muzika, má zase jedno nové CDčko, nové dieťaťko v rodine, to znamená, to už je druhé, ktoré sme spolu nejak spáchali. A ja som naozaj rád, že tá cesta nás spája, tá muzikantská cesta. Je tu 15 krásnych pesničiek a jeden taký vianočný bonus k tomu, takže vrele odporučujem všetkým poslucháčom, aj tí, ktorí majú radi valčíky, polky, ale aj tí, ktorí majú radi nejaké tie šlágre a nejaké tie talianske pesničky, ktoré Janka spieva. A ona aj po taliansky naozaj vie na rozdiel od nás so Silviou. Ide vám tu dobre, Silvinka, nech sa páči, zobrala som ti slovo. No, Zlatko, samozrejme, ja veľmi budem šťastná, keď sa vám to CDčko bude páčiť, pretože je naozaj úžasné, je krásne. A všetky pesničky, ktoré dnes budete od nich počuť na dnešnom tanečnom parkete a aj na pódiu, tak vlastne sú na tom CDčku. Takže podľa toho, ako ste prišli na ten parket, že sa vám to páčilo, že ste prišli hneď hojne tancovať, tak verím, že aj tak dobre sa bude to CDčko predávať. Krásne ďakujem. Díky. Ak dovolíte, ja len malú chvíľočku, teraz si ukradnem slovo. Peťko drží v ruke detské šampanské. Ja si k tomu dovolím povedať len pár slov. Je to šampanské, ktoré sme nestihli vypiť s mojim synom, ktorý tu dnes už nie je, ale pre mňa, v mojom srdiečku, je stále. Ľudia, ktorí ste ho poznali, verím, že takisto na neho myslíte. A zaslúži si, aby tu dnes bol s nami. Keďže je hore tam medzi anielmi, tak ja viem, že tam mám krásneho aniela. A práve vtedy, keď sa zrodilo toto CDčko, on odišiel, tak si myslím, že nejaká spojitosť. Takže práve preto detským šampanským, ktoré sme nestihli, Miško, pre teba. Ale pre vás. Paráda, bude úplne fantastické, sladučké. Verím tomu, že sa bude presne takisto predávať a že vám bude tak sladko chutiť. Ďuri, nech sa páči, niečo aj ty. A orgovánom preto, že konečne prišla jar po tej dlhej zime, všetko krásne vonku kvitne. Všetko vonia v máji, lásky čas. Aj orgován je jedna z tých vôni, ktorú môžete teraz cítiť, keď sa prechádzate k tými krásnymi večernými ulicami a v prírode. Silvinka. Takže ďakujeme. Ďakujeme krásne. Aj my ďakujeme krásne a užite si ešte krásny podvečer, po obede, aj s duo muzikou. Ďakujeme Peťkovi, ďakujeme Silvinke. Mimochodom je to náš producent, takže veľmi pekne ďakujeme za spoluprácu, za to, že sme mohli vydať toto CDčko. A ja si ešte dovolím, nielen k vám, tu v Ľubianke, ktorí ste prišli v hojnom počte a fakt ste úžasní, ale aj k vám, k televíznym obrazovkám, chcem vám poďakovať za obrovskú podporu, ktorú mi práve tejto chvíli dávate. Jedno je, že môžem tu dnes pre vás stáť, môžeme pre vás hrať, môžeme vám darovať svoje piesne a druhé je, že vy nám dávate tú silu, aby sme tu dokázali stáť a rozdávať vám dobrú náladu. Takže, ste úžasní. Ideme ďalej. Takže vám ponúkame jednu z tých talianských Senza Fortuna.